zdravím vás, moje meno je Duffman TV a ja vás vítam u dnešného videa spoločne s Nikyšákom. Ako ste si mohli možno všimnúť, je tu nový svet a by som vás chcel privítať na mojom kanále, lebo ja žiadny kanál nemám, jasné, že hahaha. Takže to prvé video s Nikyšákom. Keď ho nepoznáte, tak nič. A ja hrajem s texture packom. Zatiaľ čo Nikyšák nehrá. Tak. Alebo keď počkáte. Čo sa nám nechce? Však môžete dať strich a ja si stiahnem tiež. Dobre, ale ja teraz ani neviem, aký mám texture pack, takže tak. Tak počkajte. Dobre, takže a sme tu späť po veľmi dlhom strihu, bohužiaľ. Mi to neišlo stiahnuť, ale že proste mi to neišlo zdať, tak nemám texture pack. Tada. Tak toto proste dopadlo. Mám už 2 vlny. A zaujímavé je, že mi to ukazuje iba pri Tráve. áno, pri ničom inom. No, a ešte pri Tallgrass. Čo je zaujímavé. Niekedy sa na to pozriem. A vieš, čo by to chcelo? Stromy. Počkaj. Všetko Čo je toto? to sú slnečnice. Počkaj, to zoberiem. To máš aj ty? Ja si myslím, že to je ako texture pack môj. Že to nemáš aj ty. Čo keď máme ten ešte... Čo keď sa mi to naozaj stiahlo a máme ten texture pack? Neviem. Že mne to láva. Aj tak by to chcelo... Ne, prečo som položil? Aj tak by to chcelo tie stromy, kámo. Pod za mnou. Kde máš stromy? No je tam... No. Slepky. Začínam mať taký pocit, že sme na jednom ostrove. Bez stromu. Poď za mnou. Ale ja som tu videl na začiatku strom. Na začiatku. No. Ja som tam videl strom jeden. A ja vidím sugarcane. No a ja vidím pokračovanie tam, kde tuším je les. Podľa mňa na druhú stranu. Však idem. Takže dobrý fail. Prečo som skrčený? Dobre, takže. Fú. Za prípadné chvíľky ticha sa ospravedlňujem, lebo vážne nemám čo hovoriť. Máš tam šorúke? Sugarcane, máš tam niečo? Áno, ovce. Super, ovce sa hodia, ale radšej by som bral drevo. A prípada mi to, že som na tom ostrove. Hej, aj mne už to došlo. Že my na Počkaj. tom ostrove Aj ty máš také slnko? Ja mám kocku. Ja nemám. Iné. Ukáž. No, zabij sa. No zožer už tú trávu, ja chcem ovcu. Zožer tú trávu. Ja by som povedal, že by som radšej dal strich a vygeneroval nový svet. Poďme úplne na druhú stranu a tam bude strom. Dobre. Aspoň bude zábava. Daj strich, aby to... Dobre, takže sme späť po dlhom hľadaní, že vraj Nikyšák, našli sme strom. No ale je tu ostrov iba. Nevadí, síce sme na ostrove, ale máme strom. Uj. To je super. Máme strom. Síce iba jeden, ale máme. Ale veľký. No, to je tiež pravda. Poď to troška naťažiť, ja vyskúšam. Budeme žiť v nore, dobre? Budeme jak takí To drevo hobitníci. budeme nechávať na styky a také. Áno, takže drevo je u nás vzácnosť. Áno, teraz. Momentálne. Ale iba Minecraft. Ináč to je úplne zatiaľ pre nás nepotrebné. Nie, že by som bol nejaký... A keď nájdeme dia, tak to je jak Tak to v bude... naozajstnom živote, jak keby sme mali Lamborghini. Že? Hej. Ale hodil by sa už taký krompáč. Že? Lebo už som narazil na kameň. A proste mi
Vieš, čo je super? Vlastne keď máme veľký strom, tak máme... Viacej saplingov. áno. Musím A už mám jeden sapling. Dobre, to je super. To je super. Necháme to len tak. Ja to ešte trvám. Dobre, už len treba. Dobre, tak poď. Už som nám tu pripravil noru. Takže musím furt kontrolovať čas, aby Nemusíš, my to nedáme na YouTube. je točenie, ale však okej. Ja by som to chcel akože vydať na YouTube. Sapling! Ďalší. Dva Poďme. saplingy. Daj mi to. 3 saplingy! Poď, Čo? daj mi sapling. Aha, saplingy? Alebo drevo potom, to je jedno. No, nedám ti nič. Zatiaľ. Zatiaľ ti nedám nič. No tak to si super. Hej, nerob! Tak to máš blbé. Jak mi povedali spolužiačky. Sorry, to keď má povedať. Jo, aspoň mám drevo. Vykraftím crafting table. OK. Sapling! 4 saplingy. Ja mám crafting table. A úplnú figu si môžem vykraftiť. To je úplne sa opla. A tak troška som stratil svoju dieru. Prosím, ešte jeden sapling. Kde mám svoju dieru. OK, máme 4 saplingy. Našiel som svoju dieru. Dobre, máme 4 saplingy. Super. Tak, poďko. Spravím krompáče. Dobre, rovno 2. A mne daj saplingy, ja to posadím. Čakaj. Už točíme 7 minút. A to sme tu nič mimoriadne neurobili. Menší strich. A sme tu späť. Tu Toniky však mal menší mobil, takže tak. Menší mobil. Presne, menší mobil, to presne. Aj má menší mobil. Hej, kamo. Na YouTube pár odberateľov, čo si našiel nič. Hodilo, môžeš mi prosím ťa dať Áno, nejaký spravím, krok? len ja som chcel vykopať, aby sme mali kameny. Dobre. Lebo vážne už Spravím posteľ jednu. ma to štve, že vlastne nebudeme teraz spať, No a tu máš, však sme repeli. tu máš toto a Taký máš aj repel. toto. To proste ja s kamošom. A máš aj toto, pozri sa. Čo? Ty si dobrý chujo. Idem to hore posadiť. A nakoniec z toho ostrovu není až taká tragédia. 4 saplingy. Akože celkom dosť. A keď sa nám minú saplingy, tak... Tak to bude dobrý fail. No však toto. Tak zapnem si hento, vieš, zapnem si tú aplikáciu a dáme si saplingy. Nebudeme minúť druhý svet. Idem nejaké ovoce pohľadať ešte. Dobre. Neboj, ja viem, kde. A gravel. Uhlie. Našiel som uhlie, sme boháči. Sme boháči. No. Tak z uhlia asi nie, však okej. A môžeš to tam rozsviť. Rozsviť to tam. Kámo, až jedno. Haló, kto došiel? Ja to na čo si volal? Keď niečo budete počuť, tak to je môj táto. Tu asi ovce už sú není. Tak, počkáme do rána a mali by sa spavnúť. Ok, tak ja už idem. Zoberiem aj piesok, No, môžeš. lebo tu je 1000 piesku. Vieš, pre niečo, kebyže. Keby bola, čo tam zoberme. Však piesok sa môže chodiť. Kebyže už si postávame z dreva dom, tak Čo si ja nechcem. čo si môžeme postavať, Môžeme, ale ale nechceme. Naše smysly. To je super. No ale moc ďaleko ako nevedie, ale... Ty vole. Tak ja rozmýšľam, že za nejakú... Poď za mnou! No,
Neviem, Nič som nenašiel. Super. No, rád by som to rozsvietil, len páne, nemám saplingy. Počkajme aspoň do rána. No však tu sú spavno. Sa musia... Koľko vlastne potrebujeme ešte 2 ovce? Ja, Pávni sa. ja rozmýšľam, že by sme urobili troška kratší a väčšiu sériu z tohoto a dali to aj na YouTube. Takže, kebyže to chceme dávať na YouTube, tak by som to už zakončil. Tak. Že my sa o to pokúsime a takže zatiaľ Čaute. čau.